Alinko, a keď príde pán Báča, môže mu rozdrbať celú hlavu? Banán, prosím te, trochu sa ovládaj teraz pri jedle. Ale ja sa ovládam. Keby som sa neovládal, tak sa opýta Malinka. Alinko, keď príde pán Báča, môže mu vytrhnúť stoličky cez riť? Drzdy banán. Pipinka sa mi musí napapať, víš, aby jej chutilo, lebo keď je pipinka napapaná, keď má plné brúško, tak má potom také kučeravé myšlienočky. Čo je, krte, čo chceš? Odpal! To je strašné. Zmizni! Nemôže sa potom najesť pipinka. Taký zdiška redy jej potom nechutí. Víš? Pane, pozri na ňo, není až taký špatný. Veď sa aj pani Katke celkom páči. Že, Milanko? A to je náhodou pravda. Ale to nie je dôležité, priatelia. Viete, dôležité je to, že tu mám list pre slečnu Ingrid Molnárovú, prosím. List? Pipina, ty si dostala list? Od koho? No čo ja viem, že od koho? Však ja listy nečítam, ne? Však maximálne SMS-ky. Milan, čítaj. Počkaj, čo ak je to niečo osobné? Jak osobné? Snáď nemáš predo mnou nejaké tajnosti? No? Ani pred nami! Čítaj. Ano, tak. Ja by som si dovolil teda prečítať, keby som mohol. Pozvánka. Milý spolužiak, / spolužiačka. Týmto si ťa dovolujeme pozvať na stretávku nášho maturitného ročníka po 10 rokoch. Stretávka sa uskutoční túto sobotu v priestoroch hotela Moskva. Začiatok 20:00. Večera 20:30. Spomienky 21:30. Voľná zábava 23:00. Si vítaný, / vítaná. Moto. Spomienky na študentský život. A ešte je tu PS. Môžeš prísť sám, / sama, ale aj s partnerom, / partnerkou. Ježiš. Spolužiaci, stretávka, spomienky. Teda taká stretávka, poviem vám, to je vážna udalosť. No. A jak vážna? No, na poslednej stretávke, na ktorej som ja bol, ja vám trvala 4 dni. Sice spolužiaci, tam bol iba prvý večer, ale ja som sa stretával ešte 4 dni. Aj my máme stretávky, ale pravda, tie sú také komornejšie. Nás bolo, prosím, v ročníku len 5, hej? Števko, Zuzula, Evička, Janko, no a ja. A vy ste sa kde stretávali? V čajovni? No áno, pán Banán, správne. Odkiaľ to vy viete? Víš, Milanko, v tvojom prípade je to veľce ťažké uhádnuť. Čo ste tam robili? No, popíjali sme bylinný čaj a spomínali. Teda to musí byť nuda. Ale na našej stretávke nuda nebude. Ja sa tak teším. Ty, Krtajka, na čo ste spomínali? Na to, ako nemáte rodinu? Ako nemáte peniaze? Ako nemáte úspech? Oje, čo je banány, akože Milanko je veľce úspešný účtovník rodiny. No, tak to bol aj ten predtým. A jak skončil? Úspešne zabalený v koberci. Ne, ne, neboj sa. Milanko, to sa tebe stať nemôže. Ne, ne. Ďakujem. No, tak na teba by bol koberečko, da. Rozumiem, že teba stačí zabaliť iba do rohošku.